Ktorú farbu oblečenia si vyberie muž, keď chce na seba upútať pozornosť? Bielu? Stop. Stop. Nestihli sme naložiť slúchadlá. Vymeniť finále, počul prvú finálovú otázku. A mala som ju top, nie? Bola aspoň top? Nie. Nie? No. Nie. Som išiel rýchlejšie Ja sa ako... napijem. Čo sa zabiješ? Nenapiješ. Ja sa zabijem. Nestihli to tam vzadu. Rýchlejšie moderujem. Ja rýchlejšie odmoderujem, jak je schopný človek si nasadiť slúchadlá. Že on tam bude stáť, teraz sa pozerá, Tak celé nevie, čo sa CDčko deje. si vypočuje teraz. To, keby bolo CDčko, ale to je jeden loop, tam ide 1,5 minúty do kolečka stále. To môže zanechať vážne Odvezieme ho na psychické psychiatriu problémy. No hneď, sade? určite. Určite. To Na je bieda. psychiatriu. Ale tam je dobre. Vieš, čo je najlepšie? No. On teraz nevie, že to ideme vymeniť tú otázku a už bude mať pripravenú odpoveď na otázku, ktorú farbu oblečenia si vyberie muž, keď chce na seba upútať pozornosť a on dojde a povie, že červenú alebo modrú. Skrátka už je presvedčený o tom, čo Jasné. povie, čo je krásne, pretože prvá otázka bude, no to bude krásna odpoveď, že červenú.